Číslo 1, ktoré si potrebujeme každý z nás uvedomiť. Každý z nás má talent a každý z nás má svoju hodnotu. Len číslo 1, o nej nevieme ju objaviť. Keď ju objavíme, tak ju nevlastníme. A keď ju aj vlastníme, tak ju nevieme ľuďom odozdávať efektívne, tak aby sme vedeli spolupracovať. Ale každá z nás má talent. Len častokrát je tak schovaný, ako keby bol pod takými mnohými nánosmi bahna. Lebo talent a náš dar je niečo, s čím sa narodíme. To je to, čo dostávame do vienka. Ale tak, ako sme aj naučení v práci, alebo ako sme vychovaní školským systémom, že to, čo nám ide ľahko, si vôbec nevážime, pretože sme mali pocit, že si to nezaslúžime. A nemuseli sme ani nič urobiť, aby sme to mali. Si zober ako malé deti, keď sme boli v škole. Niekto dostal 3 z matematiky a dostal 1 z výtvarnej, alebo krásne kreslil. Ale čo je tendencia, že mu povedia učiteľe a školský systém a rodičia? No tak, tuto si už dosť dobrý, tak tej výtvarnej sa tomu ani nevenuje, hej? Lebo tam už nepotrebuješ, ale daj o mnoho viacej času do tej matematiky, aby si bol ešte lepší. A namiesto to, aby ste povedali to dieťaťu, wow, nie je to úžasné, že vieš tak krásne kresliť, očividne toto je tvoj prirodzený dar a talent, tak ho rozvíjaj a venuj sa mu a polievaj ho ako taký kvet, aby ti mohol vyrásť, aby tam mohol rozvíjať, aby mohol žiariť. A to je úplne ináč, ako nás vychovávajú. A možno sa to teraz sa to mení. Cez mnohé školské systémy, ktoré prinášajú novú kultúru a ktoré deti rozvíjajú do nového sveta, tak fungujú už úplne ináč. Ale toto je ešte stále prežitok a je to naozaj veľmi silne cítiť v štandardnom systéme a hlavne tie ženy z mojej skúsenosti, ktoré majú viac ako 30 rokov a viac. Lebo to je ten systém, cez ktorý sme prešli my. A keď si to od malička nevážite, ani vás za to neodmeňovali, ale stále ste vlastne pracovali na svojich slabinách a potom sa to nesie cez univerzitu, potom sa to nesie cez školu, napríklad ste v práci, ste v korporáte alebo niekde, ste úžasný komunikátor, ale proste vám vôbec nejdu tabulky a čísla. Tak väčšinou firma vás pošle kde? No tak ako, tuto ti to moc dobre nejde, takže pôjdeš viacej ešte na nejaký finančný kurz, alebo pôjdeš na kurz neviem čoho, aby si teda rozvinul a viacej posilnil toto, lebo v tom si není dosť dobrý. A je to presne to isté. Namiesto toho, aby ľudia povedali, pozri sa, moja silná stránka je, že som tvorivý. Takže ja budem robiť v oddeleniach, kde môžem byť tvorivý, kde môžem byť stratég a nepôjdem do oddelení, kde nemôžem byť tvorivý. Alebo nebudem hrať takú rolu v tíme, ktorá nie je tvorivá. Pretože to je to, v čom som ja dobrý. Ale ono sa to udeje len vtedy, keď ľudia to začnú chápať a začnú to vlastniť a nemajú problém povedať, pozri sa, toto nie je môj dar, toto nie je môj talent, takže to nie je dobré využitie môjho času a mojej energie, aby ja som robila takúto rolu v tíme. A ľudia majú pocit, že musia byť stále vo všetkom dobrí a že to, že povedia, že v niečom nie sú dobrí, ukazujú svoju slabosť a stávajú sa slabými.